Vlatko. Vážené dámy, vážení páni, dovolte mi, aby som vám poprial príjemné odpoludnie, aby som vás privítal na vernisáži pána profesora Martusa, ktorého medzi nami srdečne vítam. Dovolte mi zároveň, aby som medzi nami privítal našich najbližších, ale aj najmilších hostí v Miškolci galérie, pána riaditeľa Ištvána Dobríka a pani zástupkyňu Dusájevu. Aj keď nie som ešte celkom fit po chorobe, dovolte mi predsa, aby som sa pokúsil o pár nesúvislých poznámok nielen k tejto výstave. Chcel by som vám v prvom rade popriať v novom roku, aj keď uplynulo pár dní od jeho začiatku, všetko najlepšie v novom roku, veľa zdravia, veľa úspechov. Chcel by som zároveň všetkým vám poďakovať za to, že sa tieto výstavné priestory stali miestom stretávania sa so súčasným výtvarným umením, za vašu podporu, bez ktorej by celé naše snaženie stálo na hlinených nohách. Pred 3 či 4 týždňami, bolo tomu 5 rokov, čo sme sprístupnili toto múzeum, čo sme otvárali prvú výstavu u pána Stankovciho Petra Lipkoviča. Myslím, že budete súhlasiť so mnou, že sme si vtedy s pánom doktorom Beskydom nasadili latku hodne vysoko, ale že sme ju za tých 5 rokov nikdy nepotriesli. Svedectvom toho je celá plejada výtvarníkov, ktorí sa v týchto výstavných priestoroch predstavili. Len pre pripomenutie pár mien z nášho mesta, od Petra Kalmusa cez Petra Lipkoviča, cez Marka Blažu, cez Jožka Amricha, cez Zbyňka Prokopa, cez Vlada Deníka, cez slovenských výtvarníkov od Romana Ondáka, cez Ilonu Nehmet, cez Ivana Čudaja, Laca Terena, cez, myslím si, známych fotografov Mira Švolíka, Ľuba Stacha, Roba Kočana, ale i ďalšie výstavy zo zahraničia, či už z Českej republiky, z Polska, z Maďarska, do Spojených štátov, Ukrajiny. Keď vám niektorá výstava zostala v pamäti, keď vám celé to snaženie naše zostalo v pamäti, myslím si, že pre nás, pánom doktorom Beskydom, pre naše úsilie, je to najväčšie. A teraz by som mu dodostal slovo pánu doktorovi Beskydovi, keby bol tak dobrý pár zasvedčených slov v dnešnej výstave. Aby som chcel pána Beskyda povedal, aby sa premiestil tam a obecne sem, lebo chceme urobiť taký malý performance. A ja. Na tejto stene by sme chceli nejak rozohrať nejaké, nejaké tiene. Poďte, treba sa vymeniť. Že pán Beskyd popyto môže predniesť svoju reč. Takže direktne stále. Presne tak.
Dámy a páni, dovolte mi, aby som tak uprostred povedal iba skutočne niekoľko slov k dnešnej výstave. Myslím si, že pre nás je to ojedinelé podujatie nielen na začiatku nového roku, ale v rámci celej dramaturgie, pretože predstavujeme niekoľko diel z najnovšej tvorby Juraja Bartusa. V našom prostredí myslím si, že toto meno netreba nejak výrazne predstavovať. Svojou vyše 30-ročnou tvorivou činnosťou jasne dokázal, vytvoril dosť silnú sochárskú cestu a jasne dokázal svoje skutočne prioritné postavenie v našom výtvarnom prostredí. Dokonca by som povedal, že s takými menami, ako je Mária Bartusová, ako je Jan Maté, ako je František Patočka, patrí k tomu najlepšiemu, čo sa v povojnovom slovenskom sochárstve na našej výtvarnej scéne objavilo. Juraj Bartus je výraznou a výnimočnou osobnosťou v našom prostredí nielen kvalitou svojej tvorby, nielen celým tým výtvarným rozprávaním v priebehu 30 rokov, ale aj zvláštnou výtvarnou identitou, kedy v priebehu niekoľkých rokov vytvára určitý výtvarný problém, rieši ho a posúva sa ďalej. A toto práve výbojnosť, toto stále presahovanie, toto vymedzenie za iné hranice mu dáva skutočne výnimočné postavenie od tých polovice 60. rokov až do dnešných dní. A myslím si, že aj v týchto najnovších realizáciách je možno vidieť si taký výtvarný oblúk od tých 60. rokov po dnešok, kedy môžeme v tej prvej realizácii zaznamenať tie konotácie s programom konštruktivizmu, s programom minimálu, cez akčné prejavy, cez performance, cez realizácie 80. rokov konceptuálnych akcií, limitovaných kresieb, až po zapojenie inštalácie video artu v tých ostatných realizáciách, alebo v tejto rohovej kompozícii z 90. rokov, kde sa dotýka už témy a tematiky stretu civilizácie a prírodného prostredia, niečoho umelého a prirodzeného plynutia veci. A práve v inštalácii a performance dnes je jadro jeho vyjadrovania. Našu výstavu sme nazvali Transformy, čo je taká modulácia, transformácia, lebo takým hlavným jadrom je predovšetkým prenos a premena informácií, prenos energie, ale predovšetkým aj transformácia samotnej myšlienky alebo jeho obsahu. To znamená, ak vidíte spredu, začína to ako nosník a potom to už nie je nosník. Pod touto bielou šepcou je vzácny obraz od Juliusa Jakobiho a už tam v zásade nie je, alebo je prekrytý. To sa týka aj Maleviča, ktorého vidíte v tej zadnej realizácii. Včera to ešte boli živé zvieratá a dnes už sú to iba vypchaté kožušiny a tak ďalej a tak ďalej. Tak by som to mohol jednoducho pokračovať. Jednoducho v rámci istej vizuálnej informácie sa mení identita veci, mení sa vnútorná kvalita, mení sa modulácia. A myslím si, že je to taká aj metafora na tú našu dnešnú kultúrnu situáciu, kedy mnohé veci aj v politike, aj v kultúre vyzerajú, ako by boli štandardné, alebo ako by boli reálne, porovnateľné, ale ten vnútorný obsah a tá vnútorná kvalita chýba. A myslím si, že Bartus je v tom takou výraznou postavou u nás, že práve mal tú odvahu, mal tú razanciu, mal tú priamočiarosť, mal ten potenciál vlastne stále sa hýbať ďalej, presahovať veci a v rámci istého dobového kódu byť senzibilný a reagovať na veci, na dobu a na zmenu paradigmy istých dobu, až do týchto 90. rokov. A myslím si, že v tom je taký zaujímavý, v tom je taký aktuálny. A myslím si, že aj dnešná účasť na našej také malej výstavke v zásade v našich priestoroch svedčí o tom, že skutočne je pozorohodným výtvarníkom. Ja mu ďakujem veľmi pekne, že prijal to naše pozvanie. Ďakujem aj pánu riaditeľovi, akože teraz nevidím, pretože tieto realizácie skutočne vyžadovali aj väčšiu otvorenosť a väčšiu zhovievavosť aj z jeho strany, nakoľko sme zasahovali do výtvarného priestoru. Ďakujem samozrejme aj vám, že ste prišli. To je všetko z mojej strany. Teším sa na ďalšie stretnutie. Ďakujem pekne za pozornosť. Thank you.
zídenia od tých ľudí. Zastavuje sa bomba, tak ja to tak pán povedal, že to je bomba, a teraz tá bomba, ja ten svetelný kon, ono by nie je ľudí na hlasu na stavbu. Niečo podobne tam bolo zíme, ale to sú myšlienkovi. Viacej nie, než Thank you.